Dnes si spravíme takúto perfektnú syrovú omáčku. Tak začneme tým, že si prichystáme kuracie prsia. Ja som robil približne z kila, cca 800 gramov. Na to moc nezáleží. Kuracie prsia si nakrájaš na väčšie kusky, až ich máš šťavnaté. Lyžica bazálky, 2 lyžice obľúbeného korenia, pretlačený cesnak, ten nemôže chýbať. Soľ, korenie, to už máme takú klasiku, dávame skoro do všetkého, tak toto vyzerá, trošičku si to premiešaš, môžeš si to nechať kľudne aj marinovať hodinku, dve, ak sa ti to dobre nemiešalo, môžeš pridať olej, tu už si dáme olej na panvicu, pekne si dáme mäsko dovnútra, tak trošičku si ho orestujeme, nech sa nám zatiahne. Pekne si to premiešaš rovnomerne, necháš to na panvici teraz pekne oddychovať, kým to nebudeš mať do zlata. Môžeš to podliať trošičku vody, ja som dal približne deci, potom si dáš deci mlieka, tak, kým sa ti to takto pekne nespení, pridáš si smotanu, 30 alebo 33, 200 g syru, necháš zase pekne speniť, prevariť, nakoniec kukurica a máš hotovo.